ten recept originál je s bravčovou masťou, alebo že či sa to dá nahradiť nejakým maslom? Dá sa to aj maslom, aj olejom. Takže pre budúcnosť, že keby som náhodou... Určite áno. Ja som ti to vravil. Je to tu. Že prídeš, pre budúcnosť keby. Že prídeš na to. Je vegetariánka a zachutilo je to tak, že si vypýtala recept. Skúsila skrk? Ešte som neskúsila meso. Ja. Poď do toho, ty sa bojíš, že to všetci chvália, že bude s teba ja verím, mesožravec, že? Ja sa nebojím, ja verím, že je to super. Som sa musela odhodlávať a vyzerá to byť také rozpadajúce sa, čo je asi dobre, neviem, nikdy som to nevarila, takže... Hej, je to... Je to určite. Som dávala do úst krk kravičky, tak som sa necítila veľmi dobre. Neviem, nikdy som to nejedla, neviem, ako to má chutiť, ale pôjde. Len tým, že nie je meso, je to také. Jasné. Najviac mi chutil knedlík. Prečo ne, papáš, to mesko? Čo ti najviac nechutí? Zvieratkám. Zvieratka. Ani nikdy aha, som, tam je ten princíp, hej, jasné. Akože etický princíp. A nikdy som nejak neholdovala od malička mesu, absolútne. Som nikdy na tým nerozmýšľal, že by som sa stal vegetariánom, aj keď. Možno po tomto týždni to skúsiť. No, aspoň na týždeň. Tieto etické dôvody vôbec so mnou nič nerobia, keď ja jem mäso. Nie, že by som nemala zvieratá ráda, mám ich naozaj ráda, ale tak slúžia ako potrava. Aj v divočine slúžia niektoré zvieratá ako potrava, je to tak. Ale samozrejme, to každého rozhodnutia, ja mäso zbožňujem. Ja by som sa skôr vzdala asi sladkosti ako mäso.